Miestny odbor Matice slovenskej Lehota v záujme obnovenia tradícií stavania mája v obci zorganizovalo na podvečer 1. mája stavanie obecného mája v centre obce za účasti širokej verejnosti. O prípravu, zdobenie i stavanie mája sa postarali hlavne mladí členovia miestneho odboru a celý priebeh sprevádzali národné a ľudové piesne v podaní speváckeho súboru miestneho odboru Matice slovenskej Lehota. Mesiac máj sa vo všeobecnosti považuje za obdobie lásky a zrodu nového života. Májová zeleň bola symbolom síly a dobrého rastu. Najvýznamnejšie postavenie medzi rastlinami mal vo zvykoch tohto obdobia strom, ktorý sa v tejto súvislosti označuje ako máj. Ako máj slúžili najmä vysoké rovné stromy zbavené kôry. Ich vrcholce sa zdobili pestrofarebnými stuhami. Keď mi neotvoríš, keď mi neotvoríš, keď mi neotvoríš, dveru ma zaveje. Otvorila by ti, neviem, kde je kľúčka. Otvorila by ti, neviem, kde je kľúčka. Neklam, mama milá, neklam, mama milá. Na nej pije ručka. Zvyk stavania mája patrí medzi tradičné zvyky na Slovensku. Máj staval obyčajne mládenec dievčaťu, o ktoré sa uchádzal, a ich stavanie bolo rozšírené po celom území Slovenska. Ručičke strieborná obrúčka, a na tej ručičke strieborná obrúčka. Za
pomaly, lebo si to tu povolilo. Dobre. Rozumíte formáciu. Toto je ono. Máje sa stavali v noci pred 1. májom a nasledujúcu nedeľu mládenci obchádzali domy, pri ktorých stál máj a vyberali poplatky na nadchádzajúcu zábavu Majáles. Zvyk stavania májov sa v zmenenej podobe udržal dodnes. Stavia sa však zväčša jeden ovenčený strom uprostred dediny alebo hlavného námestia.